Prázdniny v Ríme? Nie. V Bratislave. Miesto, kde sa neotvárajú len dvere, ale nový svet. Toto nie je jazyková škola. Je to malý kúsok Talianska. S lektormi, ktorí vás skutočne počúvajú. Široká ponuka kurzov, výnimočný tím, individuálny prístup, kultúrny presah. Cítim sa tu ako doma, možno ešte o kúsok lepšie. Sem som prišla na kurz. Ostala som pre komunitu. Zistila som, že taliančina mi ide, len to chcelo tých správnych ľudí. Iní taliančinu učia, my ňou žijeme.